Priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Je krásne počasie dnes a vybral som sa na akciu s názvom Rajecká retrojazda. Idem sa pozrieť do Rajca na námestie, mali by tam byť nejaké veterány, klasické auta, youngtimere a všetko možné, neviem čo všetko. Včera som videl, že tam boli dokonca aj nejaké slávnosti, zrejme janské, vatry a tieto veci, čo fungovali. Takže idem sa tam pozrieť, idem vám to natočiť, aj keď jazdu asi celú neabsolvujem, pretože je tu dosť veľká trasa a v tomto teple sa mi nechce páriť celý deň proste vo veteráne. Takže idem si to len užiť, kavička, rys a pokeď sa s priateľmi a potom asi bazén, šatele. Poďme na to. A priateľia, po príchode na námestie do Rajca, samozrejme podania rúk, samozrejme kopa aut, pekných Fiatky, 500-ky, to je 127, tam je 500-ačik jeden druhý, no a samozrejme kopa známych, kopa priateľov, kopa detí, kopa ľudí, čo sme tu mohli viacej čakať. Nemudruj toľko, čau. No a tento nádherný Walter, priatelia, tento krásny kus histórie nás potrápil, ale to uvidíte ešte trošku neskôr vo videu, takže sledujte až do konca. Samozrejme Opel Commodore Coupe GSA, nádherný voz, máme ho aj my, chystá sa ešte na renováciu, krásne niečo. Dopočul som sa tam, že to bol nejaký darček maturite alebo niečo také, chcel by som ešte raz maturovať, priatelia. Citroeny kachny, tie tu boli. A samozrejme, tam zvonila aj električka jedna trúbka, neskutočne perfektná, toto je asi zástava, predpokladám, akože Fiat 600, ale bola to zástava, predpokladám. Piano, Opel, Kadett, v diálke, tie znižené Ople proste vyzerajú dobre, strašne sa mi tie auta páčia. Nemôžem si pomôcť, vždy tieto Ople sa mi páčili. No a samozrejme, kopa motoriek, Javky, Peraky, čo tu máme? Máme tu Tatran 125-ku, máme tu aj nejaké novodobé motorky tu boli, samozrejme športka na veľkých kolesách, panelovka 250-ka, ČZ-ka 175-ka, 350-ka, kývačka, samozrejme, no a toto, pozrite sa na to. 1926, remeňový náhod, nádhera. Ja, tie motorky sú proste skvosty, je radosť na to pozerať, samozrejme, priatelia. Šach sa tu hral, deti hrali šach, no a tam v diaľke bola registrácia, kde sme sa všetci registrovali, dostali sme listky, no a sidecara Dnepre alebo Ural, neviem úplne presne, už ten novší model, bolo ich tu viacej kusov, no a samozrejme Indian, krása, tu už je novodobá motorka, ale aj to patrí k tomu, priatelia. No a v diaľke, na konci MZ-a, aj toto sme vždycky chceli, priatelia, kto mal MZ-u, bol najväčší frajer. Legendárny Volkswagen Beetle v prevedení Cabrio, aj keď tento bol už takú custom sedačky FK Automotive, športový volant Lancia Fluvia. Dúfam, že som sa nepomýlil. Fiat Coupe Tomáškov, Škoda 120 užovka, veľmi pekná. Bolo tu čo pozerať, samozrejme tisícovečka zo Žiliny, veľmi pekné auto, žiabrovka, krásne auto, to bolo moje prvé auto. No a samozrejme, priateľe, žigulaky, to sú mne srdcu blízke auta, znížené, urobené, cením chalanov proste, čo si robia tie auta takto, lebo je to radosť pozerať. Čo trubíš, čo trubíš? Čau, čau. Čaute. No a keďže som bol hladný, tak tu na napravo bola zmrzlina a na raňajky, priatelia, som si dal zmrzlinu, potom neskôr sme si dali samozrejme kavičku. Kúkam, že prichádza nádherná Amerika, priatelia, labuť. Kúkam, že ten týpek na mňa nejak čudne kýva v klobuku, J.R. Ewing, a nakoniec som zistil, že je to Janko Končitek.
No a samozrejme medzi časom, ako som tu chodil a nakrúcal, sa nám to tu celé zaplňalo. Rodinky s deťmi, ľudia sa fotili, kecali, takže námestie bolo relatívne plné ľudí. Som sa chcel niekedy odviesť. No včera sme tam mali tie povazky, že sme mali. To bolo úžasné niečo. Výdobytok českej. Jaký to je kontrast pri tom meďaku. Nepáči. Z týchto coolových konvojov ja vždy odpadám. Mne sa to tak páči, keď to je zladené vozík, proste Volkswagen generácie 1, Java Pionier, takzvaný Pinchel alebo Fichtl 21 na vozíčku zladený. Ešte tie blatníky na tom vozíčku z toho Pioniera sú úžasné. Tak sa ti predieram davom a kúkam, že tu nejaká šelma zase pristala bez strechy. Veľmi zvláštnej farbe, ale proste tá anglická elegancia, priatelia, no posúďte sami, akože čo je tomu, čo sa tomu to dá vytknúť. Proste ten nádherný voz. O 11. priatelia vyráža kolona vozidiel na rajeckú retrojazdu smerom do obce Čičmany. No a ďalej budú pokračovať na Ilavu za dom. My končíme v Čičmanoch, pretože sme sa dohodli, že nejdeme úplne celú trasu absolvovať. Poviem vám, že toto proste musíte zažiť, toto musíte cítiť, zažiť tú atmosféru, ten dav a to všetko, keď sa predierate s tým veteránom pomedzi to námestie plných ľudí, ktorí kývajú, mávajú, kričia, tlieskajú, je to proste veľmi pekný pocit a veľmi krásna emócia. Jardo, čau! We'll be right back.
začína po ceste lietať od 50-ky. To začína lietať po ceste a keď brzdí, tak radšej spomalšia. Toto má to plošku. Ako v tej dobe, alebo to brzdilo. Aby si srdko, toto nebrzdí vôbec. Hej, tak ideme dvaja, dobre. Tu pojete ako vlak. Dáte si tuto v dedine znamenie, že v Rajeckých brzdíte. Pozri sa, ja robím na železniciach, tak viem, čo to je. Tak to bude na teba, keď padneme pod vlak. Dobre, a kde mám ísť? Pôjde to pôjde a ideme ku mne, hej? Hej, hej. Ideme ku mne, toto dáme a ty zoberieš lancu domov. Doma budem jazdiť. Toto už je síce hviezdne auto YouTube. To sa niekomu chodí zadarmo. Máme ušetrené. Priatelia, takže sme sa odpojili od jazdy, tu taká partička, dali sme si kávičku, palacinky, pekné stretnutie, pohodičke, kopa motoriek, oni išli, ešte majú dneska vyhodnotenie na námestí, my už sme si dali takú nedeľu, kedy aj človek si ešte iné veci porobí, takže iba takýto krátky šortik zo strih, ste tu celkom príjemné a pekné akcie, takže dajte odber, koment, like, priatelia, teším sa na vás pri ďalšej akcii alebo ďalšom videu alebo ďalšej činnosti, ktorú takto spolu na YouTube alebo ktorú takto spolu na tomto kanáli budeme nejako vytvárať, priatelia. Takže čaute.